Dobrý deň, dámy a páni, vítajte v videu, v ktorom vám predstavím jeden veľmi zaujímavý bitcoinový projekt, ktorý sa vyznačuje tým, že ponúka jedný z najlepších podmienok pre svojich investorov alebo užívateľov alebo podnikateľov, to je jedno, každý bude robiť možno v tomto podnikaní niečo iné. A jednoducho je to veľmi prístupný projekt, pretože môžete začať, alebo môžete s ním začať od $10 a môžete sa vypracovať na veľmi zaujímavý pasívny príjem. Čo je veľmi dôležité, je to, čo vám hneď ako prvé ukážem, a to je dokument, kde vidíte, že sa jedná o reálnu spoločnosť, ktorá skutočne doluje tieto bitcoiny, takže vidíte hneď hore na začiatku, že majiteľ spoločnosti KNC Miner Sam Cole, ja vám teda ukážem, o čo sa jedná, čiže KNC Miner stránka, vidíte, sa naozaj venuje týmto serverovým záležitostiam, funguje na dokonca zelenej energii, čiže elektrínu získava na základe vodnej elektrárne a táto spoločnosť sa nachádza vo Švédsku, čiže všetko presne, aj v dokumente je to písané, že je zo Švédska a samozrejme ako majiteľ alebo spolumajiteľ je Sam Cole. Takže vidíte, že naozaj Sam Cole, NodePol Data Center Sites nachádzajúcich sa vo Švédsku, aj Data Center Sites majú stránky NodePol, takže vidíte, že sa naozaj jedná o reálnu záležitosť tejto oblasti. Takže je to kontrakt medzi tou spoločnosťou a pánom Remigius Mikalauskas, ktorý je situovaný, alebo ktorého spoločnosť je situovaná na tejto adrese v Londýne, vo Veľkej Británii. Takže samozrejme treba povedať, že skutočne tá spoločnosť naozaj existuje, je založená, je samozrejme ešte nová, keďže s tým začínajú, ale oni už dlhodobejšie robia tento projekt alebo takýmto štýlom podnikajú, takže naozaj majiteľ je tu, vidíte všetko, narodenie je Lituánčan, samozrejme aj ho môžete vidieť, company management, vidíte, je tu, pán z Lituánska, presne jeho meno, ďalší ľudia, ktorí sa venujú tomuto podnikaniu. Sú to ľudia, myslím, že niektorí zo Švédska, niektorí z Veľkej Británie, podľa toho, aké majú mená, takže môžete si o nich čo to prečítať a taktiež aj o spoločnosti niečo viac, história spoločnosti, takže vidíte, že naozaj majú nejakú históriu, začali od roku 2009, samozrejme, že tento projekt je nový, takže preto založí aj spoločnosť v Anglicku, keďže tam sú pravdepodobne jednoduchšie podmienky na podnikanie. Môžete si taktiež prečítať, ako o tejto spoločnosti píšu médiá, napríklad Briefingware alebo Pressbox z Anglicka, alebo PR Log, alebo PR Urgent, Press Release Post a podobne. Jednoducho odkliknete, môžete pozrieť, že chcete pozrieť kompletné informácie, neviem, ClickPress napríklad, ako vidíte, takže naozaj píšu médiá o tejto spoločnosti viaceré, jedna, druhé, máme Pressbox, neviem, či načítalo výborne, čiže vidíte, že píšu o tejto spoločnosti hneď na začiatku, čo je prakticky aj také pozitívne pre spoločnosť, že získava takto nejakých ďalších investorov, ktorí ju podporujú a tým pádom podporujú aj nás. Budú tu samozrejme aj nejaké informácie od členov, ako sú spokojní, taktiež aj videá a podobne. Takže môžete si niečo pozrieť o spoločnosti, niečo vo videu dokonca, čo je veľmi zaujímavé, vysvetľujú, ako prakticky odkedy funguje Bitcoin, akým spôsobom. Ďalej ukazuje Kurt Halik z Bitcoin World priestory, ako vyzerajú tie priestory vo Švédsku, ktoré majú k dispozícii, kde ťažia bitcoiny. Taktiež ukazuje aj tú elektráreň, ako to tam vyzerá, čo je prakticky veľmi pozitívne.
Samozrejme ďalej priestory vo vnútri, ešte oni to spravili takýmto spôsobom, vidíte, to sú priestory v tej hale a vpravo vidíte Bitcoin World, takže vidíte, že sa jedná naozaj o tú spoločnosť, že tam sídli. To sú teda všetky tie servery, alebo servere, kde vysvetľuje viacero vecí. Samozrejme rozpráva po švédsky a prekladá sa to do angličtiny, takže tí z vás, ktorí ovládajú angličtinu, môžu si vypočuť presne, že akým spôsobom to celé funguje. Taktiež ukazujú aj na notebooku alebo na počítači, že jednoducho skutočne reálne si sledujú štatistiky aj tej ťažby tých bitcoinov. A ďalej samozrejme rozpáva rôzne informácie, ktoré si môžete aj prečítať, aj si jednoducho môžete vypočuť tam videu, teda kto vie po anglicky, tak určite tomu bude lepšie rozumieť. Dokonca budú mať aj software pre ťažbu bitcoinov. Tam ešte ja neviem presne, ako to funguje, bude to určite veľmi, veľmi zaujímavé. Momentálne to ešte len vyvíjajú, takže zatiaľ je to v takému štádiu, že coming soon, že bude čoskoro v dispozícii. Takže takto nejako vyzerá profil spoločnosti, ktoré môžete zarábať už od investície $10 a vyššie a môžete zarábať 1% a viac denne. Ja vám potom ukážem tie plány, aké majú k dispozícii. Čo sa týka registrácia je veľmi jednoduchá. Vpravo hore kliknete na registration, vyberete, máte tu možnosť aj cez Facebook, Google Plus a LinkedIn, ale ja odporúčam registráciu týmto spôsobom, že vypíšete váš e-mail, vaše užívateľské meno, heslo, znovu heslo, odkliknete, že nie ste robot, to nám ukáže, samozrejme to veľa ľudí už asi pozná, odkliknete verifikáciu a kliknete Create an Account. Tým pádom máte vytvorený účet, príde vám nejaký e-mail s tými údajmi, s ktorými ste sa registrovali a môžete sa bez problémov prihlásiť na stránky, čiže nemusíte odklikávať nejaký aktivačný odkaz hory, takže odklikneme hory. Takže jednoducho odklikol som znovu vpravo hore Enter, čo je vlastne ako keby login a klikneme na Verify alebo Verify a login znovu. Takže toto je back office, ako vidíte, celkom zaujímavý. Je tu toho veľa popísaného. Tu nám máme ten mining software, ktorý som spomínal. Ten error ešte vypíše in developing, čiže zatiaľ sa vyvíja. Dokonca aj vstupné stránky sa ešte vyvíjajú, takže aj tie budú čoskoro. Čo je veľmi dôležité samozrejme pre každého človeka, ktorý chce tvoriť štruktúru, tak je Promo Materials. Na to klikneme a vidíte, že hneď tu máte registračný odkaz. Ďalej, pre tých z vás, ktorí chcete registrovať, tvoriť štruktúru, tak máte až 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, neviem, či aj 10 levelov, neviem. Takže vidíte, že je tu 5%, 3%, 2%, 1%, 1%, 0,5%, 0,5% a samozrejme nižšie môžete využívať aj bannery, ktorých je trošku viac. Tuto si môžete podklikávať od 1 až po 5. Takže rôzne veľkosti bannerov. Ja som mal jeden jediný problém, že niektoré tie programy, ktoré používam na propagáciu, mi nechceli brať veľkosť bannerov, tak je dobré si skopírovať, uložiť ten obrázok a dať ho na nejaký GIF uploader, ako sa to vraví, tam si nahráte ten obrázok a odtiaľ vám to pôjde. Možno ešte tam majú nejakú chybičku, ja verím tomu, že to dajú do poriadku a že to pôjde. Takže zatiaľ som to dával takýmto spôsobom do tých programov. Keď s tým budete mať nejaký problém, kľudne napíšte mi, ja vám poradím. A dobre, to je čo sa týka propagácie. Čo sa týka potom toho nákupu alebo investovanie. Poďme sa na to pozrieť. Takže klikol som na Buy Hash a máte tu možnosti S1, S2, S3, S4, S5, S6 až S7. A vidíte,
nižšie potom, keď máte niečo jedno z toho vybraté, vidíte tu štatistiky, takže dôležité samozrejme asi pre vás, aj tých hlavne neznalých, čo neovládajú tieto GHz alebo GH za sekundu a podobne, nie asi GHz, GH pravdepodobne, takže vidíte, že tento prvý server 1 alebo S1 trvá 300 dní, platba je od pondelka do piatku, výplaty soboty a nedele, profit cez deň 1,08 až 1,1% a teda tým pádom profit mesačne je 24%. Samozrejme, keď celé ukončí tú svoju činnosť po tých 300 dňoch, dokopy získate 240%. Minimálny výber $5. Takže vy si teda môžete nastaviť, že chcete si zakúpiť, tu nám môžete aj viac, dáme tomu, chcete za 100, alebo necháme, že za 10, takže 10. Vyberete si z peňaženiek Perfect Money, Payer, Nix Money, Advance Cash, Bitcoin, takže naozaj je to veľmi jednoduché. Keď dáte Advance Cash, kliknete na tlačidlo, tým pádom vás to presmeruje na Advance Cash, Bitcoin, tam je to trošku zložitejšie, za chvíľočku vám ukážem. Potom dáme ďalej server 2, S2, takže znovu máte na 300 dní, znovu od pondelka do piatku, sobota, nedela, o niečo viac percent, získate teda 25% mesačne a je to investícia od $100, čiže ešte raz S1 je od $10, S2 teda keď budete chcieť $100, tak určite odporúčam už potom S2 vybrať, čiže $100 a vyššie. A potom je tu ešte S3, ktorý je pre mňa najzaujímavejší zatiaľ, je to od $900 a máte tam už teda 270 dní, za 270 dní sa vám zhodnotí o 252%. Získavate 1,26 až 1,28%, teda 28% mesačne, od pondelka do piatku zarábate, sobotu, nedeľu môžete vyberať. A potom sú tu ešte aj ďalšie servere, alebo tie možnosti S4 až S7. Tam už sa to jedná od investície od $3000 a vyššie. Dokonca S7 je od $25,000, ale už to zhodnotenie je tam naozaj zaujímavé. 280% za 240 dní, takže rýchlejšie sa to tým ľuďom s väčšou investíciou vráti. Takže ja si vyberiem teda S3. Vybereme investovať $1000, ja si vyberiem Bitcoin a kliknem na Pay for the Purchase of Hash, takže klikneme na to a čo sa týka Bitcoinu, to nám musím povedať, že treba si založiť peňaženku Coin Payments, myslím, že už som aj odhlásený. Ono je to stránka www.coinpayments.net, takže tak aby ste vedeli, tam sa treba zaregistrovať, potom to máte Your Wallet, na to sa klikne. Keď máte teda už nejakú bitcoinovú peňaženku, tak toto odporúčam, keď nepoužívate túto. A potom tu máte napríklad ten Bitcoin a máte tu BTC Options a kliknete si na Depository Save a tam budete mať adresu, na ktorú si treba poslať teda z vašej bitcoinovej peňaženky na túto bitcoinovú peňaženku. Takže naozaj je to veľmi jednoduché. Ono to nejakú dobu trvá, takže treba si počkať, kým to sem dorazí, ale vám to príde e-mailom, že tam tie peniaze prišli. Takže ja si vyberiem ten Bitcoin. Tak. Keď by som nebol prihlásený, tak by mi to tu hlásilo, že aby som sa prihlásil, takže ja si tam nechám teda ten e-mail, moje meno, priezvisko a kliknem dokončiť transakciu. No, takže za chvíľočku by to malo byť týmto pádom zaplatené. Dúfam, že to prejde rýchlo. Takže redirect, výborne, vyplatené, paid. Samozrejme, keď platíte spôsobom cez Coin Payments alebo cez tie bitcoiny,
tak musíte chvíľku počkať, kým jednoducho prebehne konfirmácia. Ako vidíte, ja teraz čakám na prevod tých $1000, alebo respektíve bitcoinoch 1,35, tak musím počkať, kým prebehne konfirmácia, až potom to budem mať uvedené, že mám zaplatený ten server alebo ten S3 plán a tým pádom to bude aktívne. Čo sa týka samozrejme platby cez Advance Cash, Payer a podobne, Perfect Money, tak jednoducho to prebehne okamžite. Takže okamžite to tým pádom bude zaplatené. Teraz vidíte, po nejakej dobe som sa prihlásil na účet, keďže som dostal e-mail, že transakcia prebehla, tak som sa teda prihlásil a vidíte, že mám ten S3 plán, ktorý som si zakúpil, aktívny, že taký vysvietený a že je stále working, že pracuje. Môžeme si pozrieť aj v operations, operácie, že jednoducho je zakúpený, vidím tu aj presný čas, teda podľa toho si viem aj zistiť, že dokedy mi bude fungovať po nejakej dobe. A čo je samozrejme ešte ďalšia dôležitá vec, ako sa teda peniaze vyberajú, máte tu v menu Withdrawal of Interest, takže veľmi jednoducho vyberiete peňaženku, na ktorú chcete vyplatiť, napríklad Advance Cash, zadáte sumu, dáme tomu, máte v balans $10, tu nám máte napríklad sumu, ktorú ste zarobili z vašich zakúpených tých serverov, a balans máte dokupy aj čo sa týka štruktúry. Takže to, čo máte v balans, to môžete vyberať. Takže dajme tomu, mal by som tam $10, na peňaženku sem si zadám mail, na Advance Cash, alebo na Payer, alebo Perfect Money, tam je ID, máte, alebo Bitcoin, máte samozrejme vašu adresu, takže dajme tomu Advance Cash a zadáte sem, odkliknete Request for Withdrawal, a samozrejme ešte musíte počkať, kým sa tu celé uskutoční tá transakcia, takže do 24 hodín by ste mali mať vyplatené peniaze. Takže ja myslím, že čo sa týka prvého videa, to zatiaľ stačí. Určite sa pridajte do facebookovej skupiny a samozrejme, keď budú ďalšie informácie, keď sa budeme rozrastať ako tým, tak verím tomu, že prídeme naozaj na pekné zárobky a určite spravím aj nejaké ďalšie video, možno lepšie od tohto. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, držím palce, ak sa vydáte aj týmto smerom cez podnikanie Bitcoin World a držím vám palce aj v registrovaní. Samozrejme máte to celkom pekné od level 1 až po level 9, takže bude to tam celkom zaujímavé. Držím palce, teda prajem správne rozhodnutie. Majte sa krásne, do počutia.